Veľmi teším, že pozvanie prijala Lenka Řezničková, autorka knihy teda Život na Tenerife. Budeme sa o tejto knihe dnes rozprávať, ale to neznamená, že nemôžete klásť otázky. Takže vás chcem poprosiť všetkých, čo nás sledujete naživo, píšte nám do komentárov otázky, aby sme ich videli, aby sme na ne zodpovedali. Na to sme obidvaja tu. Áno, áno. Ale kým teda otázky nebudú, tak budeme sa voľne rozprávať o všetkom, čo nás napadne. Tak. No a čo máme takú aktuálnu tému teraz? Máme sníh na tajde, takže máme zimu, trošku se nám ochladilo, proto ten svetr, nelekejte se. Ale jinak krásný, máme bílý, zimní, 3. adventní neděli máme, ano, takže... Áno, minulý rok prišiel prvý sneh vlastne po Vianociach. Napadol, tuším, prvý alebo druhý sviatok Vianočný, asi prvý, ak si pamätám správne. A teraz to prišlo o niečo skôr. Mali sme tu zase varovania, výstrahy, prichádzala veľká búrka. V kanárskych médiách sa píše, že najsilnejšia za posledných 8-9 rokov, už dneska o nejakých rekordoch sa niečo rozpráva, že Teide malo rekordne veľa snehu za neviem akú dlhú dobu. Takže všetci, čo na Kanároch... Áno. Takže všetci, čo na Kanároch žijeme, a myslím si, že aj turisti mali z toho celkom... Vánoce. Áno. Aj keď v tých turistických letoviskách to bolo skôr o daždi. Tak. A o silnom vetre. Ale kamarátku, čo býva 1000 metrov nad morom, tak včera poslala fotku, že mala duhu aj krupobytie. Takže boli aj krúpy. A napadol nám teda na tej daj sneh. Takže... Trošku nám zapršelo tady na jihu, ale inak... Áno, odtiaľ toto moc nevidno, ale keď chodíme autom, stále sa pozeráme na nasnežené Tenerife. Takže opäť platí, pokiaľ sa na Tenerife zberáte na dovolenku, alebo na dovolenke tu ste, píšte nám otázky, na to sme tu, aby sme na ne zodpovedali, čohokoľvek sa to vaše dovolenky týka. A ešte na začiatok pripomeniem akcie, ktoré budeme robiť najbližší týždeň pre všetkých dovolenkárov, ktorí sú tu na ostrove. Takže idem z hlavy. Štvrtok by sme mali ísť ráno pozrieť banánovú plantáž. Už sú tam nejakí prví záujemcovia alebo záujemci, takže pokiaľ by sa chceli ísť pozrieť s nami na komentovanú prehliadku banánovou plantážou spojenou s ochutnávkou, určite napíšte. V piatok sa zberáme na finku, alebo teda farmu Aloe Vera, kde v ekologickom režime pestujú aloe a robia z toho rôzne produkty, kozmetiku, aj taký nápoj vlastne liečivý. Dá sa to tam všetko ochutnať. No a takú najväčšiu akciu tohto týždňa budeme mať takú predvianočnú plavbu na jachte pre maximálne 10 ľudí. Takže chceme vás poprosiť, pokiaľ ste tu na dovolenke, určite nám napíšte čo najskôr, lebo tých 10 miest není až tak veľa. Tak, a ešte bude okolo toho 21. aj slnovrat, takže bude to taká predvianočná slnovratová plavba, takže chceme si ju spoločne s vami užiť. No dobre, takže keď budú otázky, budeme odpovedať a začneme tou knižkou. Takže ty si tú knihu napísala vlastne pre koho Život na Tenerife? Že kto je ten človek, čo by si ju mal kúpiť? Život na Tenerife, ano. Knihu jsem napsala pro člověka, který uvažuje o změně, o životní změně, tak jako jsem to třeba měla já ve svých 40, což si myslím pro ženu je docela takový věk, kdy zhodnocuje jestli svůj směr má správný nebo ne, jestli si ještě chce splnit nějaký sen nebo ne. A já jsem si řekla ano, chci si splnit svůj sen, život v teple, život u moře, takže proto jsem napsala tuhletu knížku, abych pomohla těm, kteří o tom uvažují, že ta změna je možná, že ta změna je možná i v jakémkoliv věku. Chci inspirovat ženy, nebo nejen ženy, kohokoliv, že vlastně může přijet, může se seznámit s tímto ostrovem a díky této knížce může i step by step vědět potom, jaké kroky podniknout na to, aby ten začátek byl jednodušší. No a ako si to mala ty vlastne? Keď si prišla, tak takáto knižka neexistovala. Neexistovala, ako si to riešila tak. Já jsem to řešila přes různé googlování, přes dotazy ve skupinách, často různorodé odpovědi potom, takže člověk pokus omyl potom zjišťoval, co a jak funguje tady ve Španělsku a že to funguje úplně jinak, když jsme zvyklí v Česku, teda to můžu potvrdit 100%. Takže jsem si říkala, že bylo dobré to sepsat nějak jakoby všechno dohromady do nějakého jednoho průvodce pro budoucí snílky a expaty, kteří uvažují o této životní změně. No super. Mňa tu napríklad zaujalo,
to, že takmer od nuly si tu prišla znova začať. Takže už Takhle už odtedy to prišiel býva. nejaký čas, takže Áno, áno. už to na tej nule úplne není, ale to bolo to není. náročné, to bolo obdobie covidu. Bylo to období covidu, samozřejmě bylo to náročné, protože každá změna je náročná, že jo? Je nekomfortní, protože člověk se musí vzdát nějakých věcí, na které byl zvyklý. Aj väzby, kontakty, 40 rokov života. Přesně tak, vazby, kontakty, které člověk měl v Čechách, takže A já tu jsem... tá neistota A tenerifská. ta nejistota, nevíte, co vás čeká, teď ještě to zvláštní období té pandemie, člověk nevěděl, co bude, jak bude. Takže, ale přesto mě ten ostrov prostě úplně fascinoval, úplně chytnul, jakoby, že ano, to je přesně to místo, kde chci žít, kde bych chtěla strávit prostě ty zimy a nejenom zimy, prostě ten život. Že, takže postupně jsem začala objevovat a zjišťovat, že to je ono. No mala si ešte inú destináciu ako alternatívnu, že? Měla jsem alternativu ještě Portugalsko, zvažovala jsem, kam teda se vydat, ale nakonec vzhledem právě v tom roce 2021 ještě už to tady fungovalo docela, už byly otevřený obchody, otevřený restaurace, už jakoby ten život fungoval, zatímco v Čechách ještě všichni jsme byli zavřený, ještě prostě zavřený okresy, takže ale odletět se mohlo, takže jsem využila toho, že odletět se mohlo a přišla jsem vlastně doplnit energii, kterou jsem potřebovala. No a po tých pár rokoch, keď už to teda žiješ a teda viac si tu, tak jak to hodnotíš spätne? Bol to dobrý krok? Rozhodně. Nelituju. Udělala bych to znovu. Áno. A je niečo, čo by si možno už urobila inak ako predtým? Kež by existoval něco jako tenhle průvodce, Že? který vám přesně řekne co a jak a člověk by si ušetřil spoustu nervů, které měl na tom začátku, takže... Áno, to určite musím potvrdiť, lebo všetci, ktorí sem prišli bývať, tak sa s tým skôr či neskôr stretli, alebo teda potkali, že naozaj tunak tie veci fungujú inak, ako sme v Európe naučení. Takže je úplne super, že to Lenka spísala do toho, že aspoň človek vie, že čo má vôbec riešiť Tak. Čím začít, a čím začať. kde začít, u koho začít a Ja si tak. tiež na tie časy spomínam, keď som riešil pomoc na všetky strany, ako sa vybavuje to biele vniečko, na čo mi to vlastne je, Tak. čo to vlastne znamená a tak ďalej, a tak ďalej. Bez Tiež, mě nevyřídíte ve Španělsku vůbec nic, takže tím začít rozhodně jako první. áno, potom ten účet, že? Účty samozřejmě jasně. Pak už závisí, jestli jste zaměstnaní, nezaměstnaní, jestli podnikáte, jestli kupujete byt nebo ne. To bolo tiež pre mňa také veľké špecifikum, lebo v Európe sme naučení všetko platiť tými príkazmi, prevodnými príkazmi a tu v Španielsku vlastne funguje naviac to inkaso, Áno, takže tady to vy máte strhávají přímo účet, z účtu. oznámite mobilnému operátorovi alebo proste všetky služby, ktoré využívate, iba oznámite číslo účtu, oni vám to sami strhávajú. Tak. Bez nejakých väčších pravidel, Tak. bo aj tiež ja platím Vodafone, tak niekedy to strhnú na konci mesiaca, niekedy začiatkom, ako sa im chce. Takže je to celkom také divoké. A nemám ešte nejaké otázky, že? Takže kľudne, keď máte nejaké otázky ohľadne dovolenky alebo čohokoľvek vám zaujíma, tak kľudne nám píšte do komentárov. A pokiaľ by sa aj stalo to, že toto vysielanie si budete pozerať zo záznamu, tak môžete tam stále písať do tých komentárov pod to video a keď budeme mať čas, tak ja alebo Lenka vám na to odpíšeme podľa toho, koho sa tá otázka bude týkať alebo k čoho bude. Takže trošku sme si prešli tú prvú časť tej knihy, ako si sa ocitla na Tenerife. A druhá Ano, časť... detaily jsou v knize, přesně tak. Áno, není momentálne priestor, mám to tu všetko čítať tak. ako večerníček a asi nie úplne všetky kapitoly by tým večerníčkom boli. Tak. Niektoré by vám možno nedali aj spať, ale však k tomu sa dostaneme neskôr. Takže poďme si predstaviť jednotlivé kapitoly tej knihy. Takže môj príbeh, to sme si akože zhruba prešli, detaily samozrejme, že v knihe. A ďalšia vec je 8 kanárskych ostrovov. Tak v druhé části se zabírám více jakoby jednotlivým ostrovy, jejich klady, zápory, co tam je, co tam není, takže každý si vybere ten svůj ráj, protože nejenom Tenerife je úžasné, ale jsou tady i další krásné ostrovy. A to ma tiež celkom zaujalo, že si to nazvala, že 8 druhov raja. ráje. A ty už máš tie ostrovy viac menej precestované, nejaké dva ti chýbajú. Chybí El Hierro i La Graciosa. Takže vedela by si ľuďom, čo napríklad takúto skúsenosť nemajú, povedať nejaké také rozdiely, aspoň také hrubé rozdiely medzi tými ostrovmi? Já jsem si vybrala hlavně Tenerife, protože je takové pestré, že tady je od všeho něco. Jo, že tady jsou prostě hory, máte tady oceán, můžete jakoukoliv aktivitu tady provádět.
i ty pracovní příležitosti je tady více než na těch ostatních ostrovech, takže je tak rozmanitý, je tady spousta klimat, jo, já myslím, 14 klimatických pásem, takže člověk prostě si popojede kousek vlastně už je v jiné krajině, takže to mě to fascinuje nejvíc. No to je presne ten dnešný deň, že ľudia sú na pláži, Tak, opalujú ľudia sú na sa. pláži. OK, není úplne, že horúco, ale stále na tie plavky to je. A keď pečie to slnko, tak podľa mňa, keď nefúka vietor, tak človek ani nevie, že tých pár stupňov je menej, ako tu býva obvykle. Ale ten dovolenkový režim je úplne bežný. 2 dní dozadu trošku sprchlo, takže bolo aj veterno, ale aj tak na tých plážach tí ľudia boli. A keď sa nekúpali, tak sa aspoň prechádzali a teda v plavkách boli určite. A áno, to Tenerife je o tom, že myslím si, že na severe by ešte mohlo nejaké dažde dneska byť. Na Tejde máme sneh, takže keď ste plánovali počas dovolenky najbližšie dni tam ísť, tak vás asi nepotešíme, lebo tie cesty sú zatvorené. Tu v podstate zimné pneumatiky sa ani nenosia. Tak. Takže bolo by to trošku akože problém tam ísť v tých letných pneumatikách, keď sú tie cesty zamrznuté. Sú tam také rozsiahlejšie zamrznuté plochy, čo som teda sledoval, tie kanárske médiá. Takže kvôli bezpečnosti všetkých je to momentálne ako keby uzavreté. Ale ono, keď to trošku odmrzne, tie cesty sa spriechodnia, tak určite sa bude dať tento týždeň sa tam ísť pozrieť na sneh. Takže to bolo také Tenerife, to si vybrala kvôli tomu, že také rozmanité a myslím si, že to je presne to, kvôli čomu sem ľudia na to Tenerife aj chodia. Přesně, no. Majú tu tú typickú letnú dovolenku aj v tých zimných mesiacoch, Áno. ale napriek tomu tí ľudia, čo milujú turistiku, I turistiku, přesně tak, cokoliv, no. zážitky, Cokoliv si atrakcie. vzpomenete, vlastně můžete tady mít, cokoliv. Takže v tom je to Tenerife naozaj výnimočné. Má veľmi veľa prvenstiev, ale to budeme rozprávať v inom živom vysielaní. No a ktoré ešte ostrovy si navštívila? Ještě třeba La Palma, ta se mi líbila velmi, ale je taková drsnější, větrnější, takže jako určitě dobře doporučit. A Co že se tam týče mať býva přírody. viac snehu? Je na to La možný, Palme. no, je to možný taky, no. V tých zimných mesiacoch teda. Zimní měsíc, no. Gran Canaria je taková, no, ta je trošku jiná, tam vlastně jsou, no, na severu taky více zeleně, na jihu písečné duny, což taky zajímavý. Ovšem, no, není to Tenerife, pořád mi tam jakoby něco chybí, jo. Lanzarote, Fuerteventura taky prostě. Každý má něco do sebe, každý druh ráje má svoje plusy, minusy, ale to Tenerife má jakoby všechno. Ale určite je dobrý nápad si tie Kanárske ostrovy postupne akože obehnúť, Ano, člověk bo majú čo do musí seba. sám samozřejmě zjistit, co mu vyhovuje, po čem touží. A tiež som minule riešil niečo s nejakým Kanárcom, sme sa rozprávali. On je teda z La Palmy, ale spomínal mi, že určite treba vidieť všetky Kanárske ostrovy, lebo každý je iný. Takže naozaj môžem potvrdiť aj z jeho slov, že 8 druhov raja, Áno. že 8 druhov ako keby kvalít, alebo aj Presne. prostredí prírody a všetko má niečo do seba. No a to Tenerife je super v tom, že má ako keby, aspoň za mňa, že z každého rožku trošku. Z každého trošku, přesně. Lebo aj v tej oblasti El Médano boli voľakedy také dúny, ako sú na Gran Canarii, len to už kvôli tej výstavbe proste už to tam také není, ale však to nevadí, aspoň nejaká esencia toho tam zostáva. Takže to máme kapitolu 8 Kanárskych ostrovov. A teraz sa dostaneme do kapitoly 3, alebo do časti 3, že kultúrne a iné zaujímavosti Kanárskych ostrovov. Tak čo teba na tej španělské alebo kanárskej kultúre tak chytilo? Mně se nejvíc líbí tady ty tradiční fiesty, co mají ty Kanárci, jmenují se romerie a tohle určitě stojí za to zažít. Pokud tady budete třeba i na dovolené, takže koukněte na Google, kde se koná nějaká romerie, protože vždycky se v nějakém koutu Tenerife koná nějaká akce, nějaká fiesta a to fakt stojí za to. Prostě. Áno, akože ja si myslím, že väčšinou asi na severe, ale aj na juhu. Ale i na jihu taky, no. Všude. A ako ty vlastne, ako hľadáš takéto eventy? Lebo to je tiež taká téma, že ono je tu dosť náročné sa dozvedieť a dopátrať, že niečo niekde bude. Je to tím, že už jsem v několika skupinách, vyloženě kanárských, a tam už se to jakoby publikuje, Takže treba sa dostať do skupín. Ano, do skupin, facebookových skupin. No. Mne celkom inak funguje na Instagrame, že sledujem rôzne ajutamienta, teda rôzne mestské úrady, Áno, také. konkrétne, a oni vždycky tam dávajú eventy, alebo teda podujatia v najbližšom období. Teraz je obdobie toho adventu, kedy v tých mestách prevažne bývajú rôzne akcie spojené s tými Vianocami. Bolo minulý víkend
ak to bolo minulý víkend, mne už ten čas tak beží. To je tiež asi také špecifikum života na Kanároch, že tu máš každý deň leto, že ani nevieš. Jo, Ja viem, že je nedeľa, keď je Mercadona zatvorené. Jo, jasne, To je jediný áno, deň áno. v týždni, kedy sa orientujem, že je nedeľa a ostatné sú také, že plus minus. Jo. Takže prednedávnom sa rozsvecovali svetlá vo viacerých mestách. Vianočné osvetlenia, bolo to spojené s koncertami. Tiež sme sa boli pozrieť v La Lagune, v našom obľúbenom meste, takže tam to riadne žilo. Ale tento víkend, keďže prišla táto búrka, boráska, tak to bolo všetko porušené aj kvôli bezpečnosti, aj kvôli tomu počasiu bolo veterno. Viem, že aj nejaké tie výzdoby boli trošku také, že znehodnotené alebo tým vetrom pokazané, takže budú to asi teraz dávať dokopy, lebo nie je to úplne bežné, čo sa tu tieto dni dialo. Ale však verím tomu, že všetci to prežili bez problémov, takže Tak, to patří k tomu. To patrí k tomu patří živote k tomu. v Atlantickom V oceáne. Atlantickém oceánu se může stát cokoliv, takže... Áno. Ja už pozerám na tie nádherné oblaky, lebo to tiež tu nie často úplne takýto pohľad býva, takže to počasie, aj keď je také trošku iné, dá sa užiť. K tým fiestám ešte, takže Romérie si povedala. Romérie, určite. A tiež musím potvrdiť, že Nebo karneval. Aj karneval, to si povieme o chvíľu. Ale tie fiesty je naozaj niečo, čím ten celý ostrov žije podľa mňa tak úplne asi najviac. Že oni aj to školstvo, aj tú prácu vždy podradia alebo prispôsobia. Přesně, když je fiesta, tak všechno ostatní musí počkat. A mne sa aj veľmi páči to, že oni ako keby stále na tie fiesty idú v tých kanárskych V krojoch. těch krojích, krásný kroje, je to Že zážitek. či sú to deti, mladí ľudia, dospelí alebo seniori, tak dajú tej fieste alebo tej oslave aj úctu tým, že sa tam primerane oblečú. Áno. A tiež som pozeral minule jedného kanárca, ktorý tak akože dával takú výzvu tým ľuďom, že keď už v nejakých kostýmoch idete, tak choďte aspoň v autentických kanárskych, že nekupujte si nejaké čínske alebo nejaké navyrábané z obchodov, ale že už tak radšej naozaj od niekoho, kto to tu vyrába, kto sa tým živí, alebo sú to aj obchody. Viem, že v La Lagune je taký obchod, ktorý predáva tieto kanárske kroje. A dokonca tiež už ten čas tu úplne ako keby prestáva fungovať. Takže sa ospravedlňujem za to, že si nespomeniem úplne mesiac, v ktorom to bolo, ale bolo to v lete. A viem, že vo Villa Flore robili tiež takúto fiestu a tam boli normálne kontrolóri, že keď človek nebol oblečený v tých ich krojoch, tak nepúšťali. Dokonce. Že neriešili národnosti, ale riešili tú úctu k tej fieste tým oblečením. Takže to je Ne, také tak to tiež... normálně nebývá, to jako zase To normálne to, nie, ne, to bylo to výjimečný. normálne No, nie. no. Takže samozrejme, že to len akože len, že tie všetky možnosti, ktoré môžu nastať, takže je dobré, keď nejakú fiestu zistíte, tak sa aj trošku o tom aspoň niečo prečítať, o čom to bude. Väčšina z nich je zasvetená aj nejakým svätým, Áno. alebo nejakým historickým momentom. No a prechádzame do karnevalu na Tenerife. Takže karneval na Tenerife je asi samostatná téma, ktorá určite si bude vyžadovať nejaké samostatné živé vysielanie. Lebo karneval začína už v januári, končí... Koncem března. Vlastně tady Vos Christianus pak končí tím závěrečným průvodem, takže tady. Áno, takže sú to akože mesiace, kedy Tenerife žije karnevalom. Najhlavnejšia časť toho karnevalu začína tento rok 13. februára, to je únor 13. února, kedy v hlavnom meste Santa Cruz prichádza veľký sprievod s tými všetkými účinkujúcimi, súťažiacimi, alegorické vozy a sú rôzne kategórie, aj tie detské, spevácké, seniorské a samozrejme asi taká najviac vnímaná kategória je tá kráľovna toho karnevalu, ktorá má väčšinou niekoľko tón ťažký několik kilo, ano, tun, ano, lebo kilový ju musia celý. viesť. Ano, vůz si musí vést, protože se to nedá unést, ano. Takže je to obrovský týždeň, kedy sa tam žije v podstate 24/7, od rána do večera. Námestia sú zatvorené, električka nepremáva do tej časti, ulice sú zatvorené autám a celý život, mám pocit, toho ostrova je v tom Santa Cruz. Je to vlastně druhý největší karneval na světě hned po Riu, takže Tenerife tímhletím hodně známe. Takže ak náhodou zvažujete, tak obdobie toho karnevalu môže byť tiež fajn, len treba rátať s tým, že asi ceny leteniek budú vyššie a Nejenom ubytovanie. letenek, ale ubytování hlavně, ano, všechno kolem.
toho dění tam bude trošku ceny našponované. Áno, lebo na ten karneval nechodia teda len rezidenti, chodia tam aj turisti, ale chodia tam aj ľudia z iných kanárskych ostrovov, Kanárci. Z celého světa. Španělé, ano. Aj Španieli, presne tak, takže to naozaj, neviem, ak si pamätám správne, minulý rok som čítal, že ten karneval našilo 400 000 ľudí, čo už je akože dosť. Dobre, takže ideme k ďalšej časti, príroda, pláže a gastronómia. Takže čo by si nám povedala o tejto časti? Tam vlastne popisuješ prírodu, pláž a gastronómiu, tak povedz nám niečo. Moje oblíbené highlighty tam popisuju, to si pak přečtěte v knížce detailně. Tenerifské, tak jak přírodní, tak moje plážové, skryté tajné typy. No a samozřejmě i o té gastronomii je potřeba si zmínit, protože kanárská gastronomie je speciálně výjimečná a je velmi dobrá. No a sme sa im rozprávali, lebo sme si dali také ešte kratšie stretnutie pred týmto živým vysielaním, lebo sme sa vlastne spoznali len akože tieto dni. Takže by sme sa trošku porozprávali o tej knižke, o tom, čo budeme rozprávať. No a spomínala si, že v tých guančinče, čo teda ja prekladám, neviem, či úplne správne, ja to prekladám hostinec. Dá se to tak, no. Že boli to miesta určené na pohostenie, tak. primárne voľa kedy tým vínom, ale vždycky ku tomu išlo aj nejaké to jedlo a dnes už je to vlastne viac menej o tom jedle, ak to chápem Je to o tom správne. jedle, to domácí kvalitní kuchyně, takže stojí za to zajít do nějakého guančinče a dát si typické kanárské jídlo, třeba conejo salmorejo, jestli máte rádi králíka, nebo kozí maso, kanárské brambory, nebo takové ty typické husté polévky, co oni mají, takže to doporučuju, fakt výborný. Takže mimo toho letoviska, ako povedala Lenka, by bolo fajn nájsť si nejaké guančinče, sú aj tu na juhu, že netreba za všetkými cestovať na ten sever, ale treba teda googliť guančinče a vyskúšať tam nejakú kanárskú kuchyňu. Ako si spomenula tie husté polievky, tak mne najviac tam asi chutí cícerová, tá garbanzas s mesom. Kamarátka, čo tu je tiež teraz na dovolenke a možno nás aj pozerá, čo bola s nami včera na koncerte, tak ona mi povedala, že keď bola s nami v tom guančinče, že fakt jedla asi najlepšiu chobotnicu. Věřím. A to ona sa pohybuje v Chorvátsku intenzívne. Takže chobotnica tiež je dobrý nápad si tam dať. Ale veľmi dobrý je tam napríklad pre vegetariánov ten grillovaný syr. Áno, sír, grillované síry, výborné. Kozí, že človek ani nemá tú pachuť takú kozáciu. Veľmi dobré omáčky. Takže všetko sa dá do všetkého máčať. Takže určite som rád, že si v tejto knižke spomenula aj tú gastronómiu. To tam musí byť, áno. A je ešte z tej gastronómie niečo také, čo ťa ako keby zaujalo tak, ako keby... No, můžeme vypíchnout třeba vína. Kanárské vína jsou docela zajímavé. Třeba na Lanzarote, když jsem teďka byla v září, tak jsem mohla ochutnat konečně to Malvasia volcanica se to jmenuje, což je vlastně víno pěstované v těch lávových polích, v těch zákrytech lávových. A oni si berou živiny přímo z té lávy. Jo? Není potřeba ani vody, nic dalšího, takže je to velmi zajímavá odrůda takhle pěstovat to víno a ta chuť je úžasná. Takže... No verím tomu, lebo jednak to slnko, ktoré tu je intenzívnejšie, to znamená, že tej rastline vie dodať viac energie. A to sopečné podložie asi tiež ponúka, čo sa týka minerálov, veľmi veľa živín. Hodně výživy. Takže netreba to nejako umelo hnojiť. Přesně tak. Takže... A zbytočne chemiu tam do toho pchať. Neviem, ako je to so škodcami, ale verím tomu, že toho není tu toľko ako v Európe, že není to asi až také náročné, ale to nechcem sa ako keď to vyjadrovať, lebo naozaj neviem. Ale napríklad, čo sa týka aloe, keďže organizujeme pravidelne tie návštevy aloe farmy, tak pre mňa tam bolo veľmi paradoxné to, že majú spravený certifikát, kde dali do laboratória vyšetriť, premerať množstvo tých účinných látok a zistili, že tu na Kanároch to aloe má 3-krát viac tých účinných látok, ako aloe pestované niekde inde. Takže môže to byť naozaj kombinácia slnka a množstva svetla no to tím, behom že to je dňa. endemit, aloe endemit a proto vlastně ta rostlina se cítí dobře, proto má tolik výživy. No, a ešte aj to sopečné podlože tam tomu tie živiny. Áno. Takže naozaj majú na tej budove takýto certifikát, že mejor aloe del mundo, takže najlepšie aloe na svete. Tak isto sa to vlastne dá preniesť aj na to hrozno. Lebo však to víno okrem alkoholu má veľmi veľa aj rôznych liečivých látok. Jasne, určite. Viem, že sa veľa rozpráva o resveratrole ako o omladzujúcej látke. Takže určite je víno z Kanárskych ostrovov dobrý tip.
A viem, že napríklad na Tenerife je zóna okolo Icod de los Vinos, ktorá bola volakedy vinohradnícka, žili tam rodiny, ktoré podnikali tým, alebo živili sa tým, že pestovali teda, alebo vyrábali víno. Na Tenerife je oblast Tacoronte, tam A je ešte hodně aj dobré Tacoronte. víno. No, a čo viem, tak Shakespeare o tom Malvázii aj písal v niektorom románe, sám si ho dával dovážať z tých Kanárov, takže škoda, že už ako keby kvôli tej globalizácii nejaké také veci, ktoré sa pôvodne z tých Kanárov vyvážali, tak už zostávajú viac menej len tu, no. Tak ideme ďalej. Príroda, to si povedala, že nájdu v knihe tvoje tipy, takisto tipy na pláže. Tak, A gastronómiu treba ochutnať, o tom sa asi moc nedá přesně rozprávať. tak. Dobre, a ideme do tej časti 5, takže tu si uveď sama. Část 5 začíná být ryze praktická, protože nový život na Tenerife je potřeba vidět nějaké první kroky, je nutná byrokracie, s čím je Španělsko velmi pověstné, že tou byrokracií, že jo? Takže v knize se dozvíte, co zařídit v prvních týdnech, jak si otevřít bankovní účet, jak třeba registrovat auto na Tenerife, jak začít podnikat, s jakými daněmi tady můžete počítat, že tady jiné DPH, než třeba máme, že jo, na pevnině španělský, máme to tady trošku levnější díky tomu. No, dále tam máme třeba i školství, zdravotnictví, všechno o dopravě, takže tyhle ty praktické kroky, všechno je tam. No. Tak sa veľmi teším, že si práve aj takéto veci spísal, lebo to sú naozaj veci, keď sem človek príde s tým, ako je naučený žiť v tej Európe alebo v našich krajinách, tak ho ani nenapadne, že takéto veci vôbec treba až tak intenzívne riešiť. No. Člověk zjistí, že vlastně to trošku jinak ten systém tady funguje. Dobre, no aj s tým autom, lebo asi väčšina ľudí, ktorí sem prichádzajú žiť, tak sem prichádzajú žiť autom. Ty si sem prišla autom? Ne. Letecky? Ano. Zbalená v batôžku? Tak, dva kufry. Dva S 2 kufry. Áno. A niektorí teda si sem dovezú aj auto. A to tiež je treba ako keby ošetriť. Přesně. Lebo tam je tuším pol roka. Půl roka a pak už se tam musí přihlásit na španělský značky, jinak jsou pokuty. No. Lebo tiež si pamätám, že som išiel začiatkom roka na jednom aute, ktoré ešte nebolo tu toho pol roka. A tiež mňa policajti zastavili a povedali, no tak ešte máte, my to tam presne povedali, že koľko dní, takže oni vedia, keď sem idete tým trajektom, oni majú tie špezetky načítané, takže netreba to zbytočne riskovať, lebo som sa ich pýtal, že čo keby, že to nestihnem, tak povedali, že mi zoberú auto a ešte budú chcieť pokutu. No, takže to je fajn. Bývanie na Tenerife. Ano, to už jsme v části 7, takže tam jsem vlastně sepsala všechno, co se týče hledání dlouhodobého pronájmu na Tenerife, což je teďka docela palčivý problém na tomto ostrově, protože bytů moc není a pokud jsou, tak už trošku jako ty ceny docela vzrostly, co se týče od té doby po covidu, takže docela. Bo ty, keď si prišel, tak to bylo celkom príjemné. Tak to bylo úplně příjemné, no, to byla spousta, velký výběr, si pamatuju na Idealistovi, tam bylo asi 20 stránek jenom tady na Los Cristianos, za všechno volný, opět ceny jako neuvěřitelný, teď jsou ceny trojnásobný, takže asi tak to teďka vypadá, no, Takže bývanie je určite kapitola sama o sebe. To je kapitola sama o sobě. Nejednoduchá. Nejednoduchá, no. Ale kdo hledá, najde, samozřejmě. Kdo hledá, najde, akorát už ty ceny budou trošku jinde, než byly před těmi 4 lety. A okrem tých cen sú tam aj také špecifika, že väčšinou požaduje nejaké depozity, že? Určitě, no. Někdy chtějí i třeba 2 až 3 měsíční nájem dopředu, do toho, že depozit pro realitku, do toho, no. Niekedy aj pracovnú zmluvu alebo niečo. Přesně, že rozhodně. Že majú si čo vyberať tým majiteľia. No, a teraz, keď ideme ku časti číslo 8, ta sa volá, takže o čom se moc nemluví. Přesně tak, protože všude je chleba o 2 kurkách, takže i to je důvod, proč jsem napsala tuhletu knížku, protože zapotřebí, aby se vědělo i o věcech, které nejsou tak příjemné a pozitivní, ale je fajn se o tom zmínit. No a ako? Takže lidi se hodně třeba ptají, jak je to tady s těma migrantama, s tím overturismem, jo, jak to tady je. Takže všechno jsem tam jakoby popsala. A aké to bolo pre teba vlastne, keď si sa dostala ku tejto kapitole písať, tak si sa asi začala tým aj trošku viac tak zaoberať, že si musela ísť aj trošku tak do hĺbky tú tému navnímať a aký poznatok ti to dalo, keď si sa vlastne s tými problémami tak skonfrontovala? Lebo ľudia, čo sa prídu na dovolenku, asi to možno ani netušia o tých problémoch nič. Ani na dovolenku ne, to spíš zjistíte, až když tady žijete delší dobu, jo, takže se ptáte, proč jsou tady ty demonstrace a co ti lidi chtějí, takže jsou tady vlastně na Kanárských ostrovech jsou jedny z nejnižších platů vlastně ve Španělsku, takže i to je důvod,
proč tyhle ty zaměstnanci většinou hotelnictví, gastronomie, těchto těch oborů, proč protestují, že? To je logické, ano, protože v podstatě, když mají průměrný plat 1300 a nájem teď stojí taky 1300, tak jako, jo, je tam problém, jo, takže... No. A nefunguje matematika. Stále platí, že pokiaľ máte nejaké otázky, keď máte nejaké otázky, tak píšte nám do komentárov, radi vám na ne zodpovieme, inak sa takto voľne bavíme. No a je to takéto, že znečistenie oceánov na Kanárských ostrovoch, to je asi tiež velké téma tady, ano. Takže myslím si, že málo který dovolenkář vůbec tuší, že vůbec vlastně ty odpadní vody nejsou úplně pročišťovány a spousta, některá studie uvádí 57 milionů litrů denně odpadních vod, že se vypouští přímo do oceánu bez jakéhokoliv čištění, takže tak to je velký problém. To je velký problém na Tenerife, o ktorom všetci vedia, teda čo tu aspoň žijú. Dosť často sa aj komunikuje, lebo však spôsobuje to problémy. To nemôžeme pláže se zavírají kvůli tomu, protože jsou kontaminované, takže je potřeba postavit další čističky a nějak to řešit. No, takže verím tomu, že ten masový turizmus môže ako má keby... svoje důsledky. No, a hlavne, že tá vláda tých Kanárov začne s tým niečo robiť. Lebo ale není to jednoduché. Ta infrastruktura tady jakoby trošku pokulhává na to množství lidí, který tady jezdí. Až 13 milionů turistů ročně se uvádí, že prostě na to Tenerife přijede, což je opravdu hodně. Takže to máme takú tú časť, o ktorom sa nemluví. Potom je tu ten ostrovný syndrom, ale to neviem, či chceš o tom niečo hovoriť, alebo radšej nie, lebo to asi človeka skôr či neskôr dobehne, pokiaľ tu žije, že? Přesně tak, no jasně. No. Ostrov má svoje limity, jo, takže to nejen pracovní, ale i prostě různé limity, takže na to člověk fakt přijde s časem, až Ale je dobré minimálne si prečítať, že takéto niečo asi skôr či neskôr stretne každého. No a končíš záverom, prečo sa Česi a Slováci sťahujú na Tenerife. Ano, a to houfně, že jsou tady tisíce Čechů a Slováků, co žijou na Tenerife a v podstatě to klima je asi jeden z hlavních důvodů. Takže pokud hledáte nějakou strukturu a řád, tak to určitě není pro vás ostrov, ale pokud hledáte klid, pohodu, svobodu, oceán, nějaký jako volnější lifestyle, tak ostrov má rozhodně co nabídnout. No a už aj nám sa darí v tej skupine ako keby robiť, nie že prieskum, ale skôr hľadať rôznych Čechov a Slovákov, ktorí tu žijú, ale s tým, že tu niečo aj prevádzkujú. Však vieme, že sú tu aj nejaké reštaurácie československé. Áno. Takže neviem úplne presne koľko, ale už minimálne z toho dnešného rozhovoru sme ich napočítali raz, dva, tri. Minimálne čtyři, čo vieme, že sú úplne československé. A pak sú určite na severu nejaké. Áno. Potom je ešte pri Los Gigantes aj tá Slovensko-Rakúska. Aha, to neviem ani. Takže áno, lebo máme kamaráta motorkára, takže oni vždycky tam idú na rezeň, Wiener Schnitzel. Takže tak. Potom máme tú surferskú školu v Elmedane, čo majú manželia z Čiech. Máme tam otázku, tak neviem, či teda ty to vieš pozrieť. Máme tu na Janka, čo skáče paragliding. Tak, názor na zdravotnictví na Tenerife, no. Takže jdeš ty? Já si myslím, že zdravotnictví, to je velké téma taky, protože rozhodně lepší v Čechách, teda máme kvalitnější, dostupnější. Tady se může třeba na doktora čekat i několik měsíců, než vás vlastně udělá nějaké vyšetření, takže rozhodně doporučuji platit si to soukromé zdravotní pojištění, abyste měli nějaký ten přístup, lepší přístup a snadnější přístup k té lékařské péči. Takže treba to asi tak oddeliť, že to, čo je štátne, tak je to podobne asi aj v našich krajinách, že to, čo je štátne, funguje v nejakom režime, aby všetci prežili. No. Myslím aj tí zamestnanci. A do toho financovania ja moc nevidím cez to sociálne poistenie, ale určite, ako si ty povedala, je veľmi dobrý nápad platiť si súkromné zdravotné poistenie a to súkromné zdravotné poistenie ponúka viaceré možnosti, čo sa týka potom dofinancovávania. Ja som mal zatiaľ jedinú skúsenosť, lebo som tiež potreboval nejaké vyšetrenie, potreboval som nejaký zákrok,
takže moja zdravotná poisťovňa, mám vlastne takú kartičku, ako keby bankomatovú, tak som prišiel, pichol som ju do stroja ako do bankomatu a tým pádom všetko, čo tam so mnou robili, bolo pokryté. Nemusel som doplácať absolútne nič. Jeden deň som si prišiel pýtať termín, na druhý deň už som mal konzultáciu s lekárom. A samozrejme, bolo to treba v španielčine, no neviem. Ano, španělština je tady velmi důležitá, takže pokud fakt nerozumíte španělsky, musíte si někoho vzít sebou, kdo bude tlumočit, protože ti doktoři neumí moc anglicky, takže s tím nepočítejte. A viem, že aj v tejto skupine bol prednedávnom komentár, že či je problém, že prečo je problém s tými Google Translatormi, no proste je tu problém s tým personálom. No, oni se nechtějí ani prostě zabývat s někým, kdo vám tam bude googlovat nějaký věci. No. Ale myslím si, že tie súkromné už sú aspoň trošku na to tak Rozhodne. pripravené, že tam riešia turistov, lebo aj dovolenkáram sa tu počas dovolenky presne. môže niečo stať. Takže tam už i s tou angličtinou by se dalo vystačit. No, hej. Jak jde? A na koľko človek narazí. Přesně Ale tak. tiež viem, že tu bola kamoška minulý rok a tiež mala nejaké črevné potiaže. Ona si to vlastne vyriešila tak, že oni ju ošetrili, vystavili jej faktúru a potom na Slovensku jej to zdravotná poisťovňa predplatila. Jasne, spätne. Ale tiež tu bola iná kamoška, ktorá mala inú zdravotnú poisťovňu a mali tam asi urobené nejaké dohody, takže ona nemusela doplácať nič. A ja keď som ešte išiel na ten zákrok, tak bolo pre mňa veľmi príjemným, že ma teda vyšetrovala alebo riešila teda Nemka lekárka. A sestrička, čo ma pripravovala, bola Češka. Super. Takže to bolo veľmi príjemné, že sme sa bavili ako keby v tej španielčine a potom, že odkiaľ ste, a ona, že teda z Čiech a že do Slovenska, tak sme hneď akože switch, alebo teda prehodili do tých našich jazykov, tak som sa jej pýtal, že ako sa tu má, tak povedala, že super, že bolo dosť náročné, čo si spomínala tú byrokraciu, aby vôbec to vzdelanie jej tu uznali, že to naozaj trvalo, neviem, či teraz 2 roky mi nespomínala, no minimálne rok určite, ale že už by sa nevrátila, že už tak je tu spokojná. Jakmile se člověk zvykne už potom na ten jiný režim, tak už nechce zpátky. Takže neviem, či sme na tú otázku toho zdravotníctva zodpovedali, čo ste mali na mysli, ale teda tie naše skúsenosti aj s ľuďmi, s ktorými sa rozprávame, radšej mať to súkromné zdravotné poistenie, ktoré na rozdiel od našich krajín není také drahé. Lebo napríklad, keď som bol ja živnostníkom na Slovensku, tak som už posledné roky platil okolo 120 eur, ak ma pamäť neklame, a tu na to súkromné platím nejakých 60, 60 niečo strávajú z účtu, ale s tým, že nemusím akože fakt doplácať nič, že to bolo pre mňa také, že wow. Tak. Ale to je pro ty, co jako tady chtějí žít, vyloženě pokud jste jenom na dovolence a něco se vám stane, tak klidně vám stačí úplně ta naše evropská kartička. Kartička, ta medzinárodná. Ta mezinárodná, co máme, takže to předložíte a oni vám pak zpětně z té naší země vyúčtujou. No. Takže môže byť podľa tej zdravotnej poisťovne, že buď vám to dajú zaplatiť na Slovensku, alebo v Čechách vám to potom preplatia spätne, alebo teda keď majú nejaké dohody spolu, tak nemusíte to vlastne vôbec platiť. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Nemáme nejaké ďalšie otázky. Tak už jediné, čo môžeme, už pomaličke nám aj čas končí, tak ešte by sme mohli povedať takú veľmi dôležitú informáciu, že keby niekto mal záujem túto knižku si kúpiť. Kde ji může sehnat? Přesně tak. Takže... Máš nejaký web? Mám nějaký web, ano, www.cestakesnu.cz. Tam je i třeba elektronická forma ty knížky, kterou teď mám za 390 Kč ve snížené ceně. Takže spravíme to, že keď to skončí, tak napíšeš to potom ja, alebo ty do komentárov, aby mali ten web, alebo Cesta Kesnu. A tam sa dá kúpiť v elektronické verzii. V elektronické podobě, exkluzivně na mém webu. Jinak tady tu fyzickou knížku můžete koupit ideálně v distribuční síti v České i Slovenské republice. A na Slovensku? I na Slovensku. Jsem koukala, třeba Martinus SK má třeba už jakože jejich e-shopy, takže klidně... Takže krajania, keď zvažujete život na Tenerife, tak skúsiť Martinuse. Máte ještě vlastně poslední možnost získat originální vánoční dárek, když už se blíží ty Vánoce pro někoho, kdo miluje Kanárské ostrovy, takže ještě klidně seženete. Takže třeba v Luxoru v 9 prodejnách, vím, že je skladem teďka. No a keby ju niekto si chcel kúpiť na Tenerife? Na Tenerife ještě jich pár mám teďka tady doma, takže klidně stačí mě kontaktovat a domluvíme se na předání. Dobre. A je aj nejaké miesto, kde sa to dá kúpiť? Takže může buď tady u mě v Los Cristianos, anebo třeba i v Tasca Fontana, v československé restauraci. Tím zdravím Alexe a Majku, děkuji moc, že mi vystavili moji knížku. Takže keď je niekto na dovolenke, tak môže ísť do reštaurácie Tasca Fontana, v Los Cristianos. Tam pár kníh tam pár kníh bude, příští týden je tam dodám a tam také lze zakoupit. Takže môžete si ju potom odviesť na Slovensko. Dobre, tak
keďže máme nejaké ďalšie otázky, tak by som sa ti chcel veľmi poďakovať za to, že si toto pozvanie prijala. Já děkuji za pozvání. Veľmi si toho vážim, lebo však aj pre mňa je to vždycky stres, verím tomu, že to ani pre teba nebolo úplne jednoduché, len tak sa akože posadiť a rozprávať takto v živom vysielaní, že máme to možnosť potom opraviť a zostrihať. Přesně tak, no. Takže ďakujem, veľmi si toho já vážim. děkuji za pozvání a třeba někdy zase. No, niečo potom zopakujeme. A ďakujem aj vám, že ste nás teda sledovali a pokiaľ toto vysielanie pozeráte zo záznamu a nemali ste možnosť počas vysielania položiť tú otázku, kľudne v tejto skupine to bude 30 dní, lebo takto má ten Facebook nastavené, že po tých 30 dňoch to vymaže, ale môžete do komentárov napísať otázky na nejaké témy, o ktorých sme sa bavili, alebo aj nejaké iné. A buď Lenka, alebo ja vám na ne teda radi odpíšem. Takže nám už slnko zapadlo, už sa trošku akože aj schladza, ty si to vyriešila ano, dobre. já už jsem si rovnou vzala svetr, ano. Ja už tam pozerám, že či bude pršať, alebo nebude na tých horách. Ne, dneska by nemělo. No. Takže prajeme vám pekný večer a tešíme sa na vás. Uvidíme, s akým hosťom tú budúcu nedeľu, ale verím tomu, že niekoho sa mi zase podarí sem dostať. Takže majte pekný večer a pozdravujeme. Ahoj, krásný večer. Pa, pa.